Úspešné projekty na území Mas Bebrava. Celková výška NFP z realizovaných projektov na území Mas Bebrava za roky 2019-2024 predstavovala: Program rozvoja vidieka Slovenskej republiky 723 585,88 eur, 25 schválených projektov. Integrovaný regionálny operačný program 324 271,26 eur, 6 schválených projektov. Niektoré z podporených projektov: Mesto Bánovce nad Bebravou. Názov projektu: Výstavba ihriska na voľnočasové aktivity. Výška príspevku: 33 748,20 eur. Obec Pravotice. Názov projektu: Obnova miestnej komunikácie ku ihrisku. Výška príspevku: 21 720 eur. Obec Veľké Chlievany. Názov projektu: Rekonštrukcia budovy na múzeum. Výška príspevku: 37 893,80 eur. Obec Zlatníky. Názov projektu: Kultúrny dom a obecný úrad Zlatníky, vybudovanie sociálnych zariadení. Výška príspevku: 26 718,64 eur. Obec Prusy. Názov projektu: Detské ihrisko v obci Prusy. Výška príspevku: 24 553,50 eur. Následovne tu sú podporené projekty z integrovaného regionálneho operačného programu. Podpora služieb a zamestnanosti v stavebníctve, výška príspevku: 46 703,25 eur. Obstaranie technológie pre laserové centrum Bánovce nad Bebravou. Výška príspevku: 99 000 eur. Rozšírenie služieb KTS pre lakovací priemysel. Výška príspevku: 49 225 eur. Inovačné technológie z Vartop. Výška príspevku: 44 440,91 eur. Ak sa vám tieto informácie páčia, pomôžte nám šíriť túto informáciu ďalej. Zdieľajte toto video so svojimi kolegami, priateľmi a partnermi v regióne. Aj vďaka vám sa môže pomoc a podpora Mas Bebrava dostať tam, kde je naozaj potrebná.